No a toto je ďalší kúsok raja v Baja California Sur. Volá sa to Ensenada de los Muertos. Práve som naložil mojich klientov, skupinku, a išli na safari po Cortezovom mori, kde budú hľadať mobule, to sú tie malé manty s rohmi, 100 000 tu ich je teraz. A veľryby samozrejme, možno budú aj orcas, to sú tie killer whale. Videli včera dokonca aj modrú veľrybu. Takže takto to tu vyzerá. Ja ich čakám, mám nejakú prácu na internete, tak pekný barík. A neskôr ideme na ďalšiu nádherný obed. No a potom máme ďalšie bláznostva na štvorkolkách a tak ďalej. Takže užívame krásne počasie, slniečko, pokojné more. Pekne. Tak pozdravujeme. Čauko.